Takže ahojte, dneska vás vítam u nového videa, kde si ukážeme, ako urobiť tie zelené tlačítka v stánku v Please Donate. Takže prvá vec, ktorú musíte urobiť, musíte kliknúť na Create. Teraz, prvá vec, ktorú si musíme zaškrtnúť. Creation. Potom si klikneme, keď tu nemáte, tak dobre si to vytvoriť. Kliknete sem. Potom si tu kliknete na Passes. Ja už tu dva mám. Jeden už som mal urobený a druhý, to som teraz skúšal. Takže dáme Create Pass. Tu si zadáme obrázok. Ja si tu zadám nejaký obrázok. Môžete tu nechať aj tento tu. Ako je tu napísané. Počkajte, ja si tu nejaký obrázok. Budem vám ukazovať, aké je, aj keď to uvidíte. Tak už by sa mohlo to dať tam. Prosím. Teraz toto tu môžeme iba vymazať. Tu si napíšete, ako sa chce volať. Napríklad tu dám, že napríklad merch. Proste merch. To si tu necháte. Potom dáte, že Create Pass. No sa vám toto o chvíľku urobí, ale môžete medzi tým kliknúť na to. To máte. Tu dáte Sale. Item for Sale. A dáme napríklad, tu som si niektoré robil, vidíte. Počkajte, neviem, ako vám to mám urobiť, lebo musím to držať, takže nejaký pohár, alebo čo tu mám. Tak. A iba si tu napíšem napríklad, že 15 Robuxov. Niektoré percenta si bere Robux, asi 30 či koľko. Takže vidíte do 710 Robuxov. Dáme toto. Teraz pôjdeme sem do hry. Tak. Ja sa budem musieť odpojiť a napojiť, lebo som si tu nechal zapnutý. Tak. Nemusíte ani vidieť, to je jedno. Takže dobre. To je jedno. Aby ste mi naozaj verili, že si nepoviem do nejakej fake hry. Načíta sa mi obrazovka, alebo postavička. Napríklad vybereme si, akú si vybereme, vidíme. Tu dáme Ečko. A vidíte, mám tu proste 3 tlačítka. Vidíte, máme tu 15, ešte vám to aj takto ukážem, vidíte, merch, mám ešte také a také. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, dúfam, že niekomu to pomôže a zase čau.